Dobre, tak pardon, ja to odpojím iba na sekundu. A možno, aby som nezdržoval, tak môžem skúsiť tak nejak paralelne do toho rozprávať a troška niečo vo všeobecnosti o Slovenskom múzeu dizajnu. A Slovenské múzeum dizajnu je vlastne inštitúcia, ktorá nie je asi veľmi podobná úplne tomu filmovému archívu českému. My máme vlastne aj Slovenský filmový ústav, čo je inštitúcia, ktorá je prakticky dosť podobná, ak nie je takmer identická s Národným filmovým archívem v nejakých smeroch, ale táto sa teda u nás na Slovensku zatiaľ výskumu v rámci hier a hernej histórie veľmi nevenuje. Avšak teda existuje tu Slovenské múzeum dizajnu, v ktorom pôsobím aktuálne ja, a s tým, že toto múzeum je primárne zamerané na prakticky všetky podoby dizajnu a zároveň aj nejaké formy umenia, ktoré sa dizajnu týkajú, ale teda pod dizajnom si treba predstaviť veci, ako je napríklad produktový dizajn, to znamená všetky možné hrnčeky, fény, autička, hračky. Je tam napríklad aj dizajn odevný, to znamená oblečenie, ktoré napríklad vznikalo na Slovensku alebo v Československu naprieč celým minulým storočím aj súčasnosťou. No a v tomto múzeu dizajnu, ja sa snažím prihlasovať na ten drive a zároveň rozprávať, lebo nechcem zdržovať. V tomto múzeum dizajnu sme sa teda rozhodli pár rokov dozadu založiť vďaka tedajšej riaditeľke Slovenského centra dizajnu, pod ktoré toto múzeum spadá aj zbierku multimédií, ktorá teda v dobe, kde sa formovala, nebolo úplne jasné, na čo bude zameraná, ale teda existuje tam a pod touto zbierkou sme sa neskôr rozhodli vlastne začať venovať historickému výskumu archivácii digitálnych hier. Čiže ono je to formálne v podstate zbierka multimédií, ale nakoľko v tej zbierke multimédií v súčasnosti pôsobím iba ja a ja som sa rozhodol venovať výhradne tomuto historickému výskumu digitálnych hier, tak je to svojím spôsobom prakticky zbierka hier v Slovenskom múzeu dizajnu. No a teda ten reasoning za tým, prečo to vzniklo v tom múzeu, nie je nejaký veľmi premyslený. V podstate to bola inštitúcia, v ktorej som sa poznal s niekoľkými ľuďmi, s ktorými sme si boli veľmi blízki a rozhodli sme sa, alebo dohodli sme sa na tom, že toto by možno bol celkom zaujímavý smer, ktorým by sme sa mohli uberať, pretože mňa osobne to akoby celkom zaujímalo a vzrušovalo. Môj background je inak filmová veda. Ja som študoval na Vysokej škole muzických umení, takže tiež je to akoby ten podklad, alebo ten základ môj je teoreticky vychádzajúci z audiovizuálnych štúdií. Ale teda neskôr som sa začal venovať digitálnym hrám a momentálne pôsobím primárne aj ako výkonný riaditeľ Slovenskej asociácie herných vývojárov. Takže tam je akoby ďalšie zaujímavé prepojenie v tej rovine, že sa nám stretá tá teória a história s tou veľmi tvrdou, ako by som to tak povedal, praxou a súčasnosťou tej štandardnej hernej tvorby. No a dobre, už musím prestať teraz, lebo sa neviem prepracovať k tej prezentácii. Ja sa veľmi ospravedlňujem, mal som to stiahnuté, neviem, kam sa to podielo. No. Takže asi to nebudem ani stiahovať, rovno to dám z toho driveu. Že to pôjde. Výborne. Dobre. Katastrofa zažehnaná. Super. No a teda môžeme ísť na to teraz poriadne. Pardon, ešte raz sa ospravedlňujem. Takže Slovenské múzeum dizajnu, o tom sme si už niečo povedali. Sídli v Bratislave, má niekoľko zbierok, ako som už spomínal, textil, strojový dizajn, rôzne doplnky, interiérové, nábytok a podobné záležitosti. Pod to teda spadá aj tá zbierka multimediálneho dizajnu, ktorá v budúcnosti možno, ak sa nájde aj niekto iný okrem mňa, ktorý by mal záujem aj o iné oblasti, by sa mohla napríklad venovať aj demoscéne alebo videomappingu alebo rôznym interaktívnym inštaláciám. Tuto kolega to už načrtol, že tá audiovizuálna scéna nefilmového charakteru je extrémne široká, je tam obrovské množstvo rôznych médií a rôznych audiovizuálnych druhov, ktorými by sme sa mohli zaoberať. Nie len hrami samotnými, veľa vecí je tam veľmi podľa mňa zaujímavých, zrušujúcich a
treba sa na ne začať pozerať podobne ako na tie hry. Tie hry majú podľa mňa svojím spôsobom tú výhodu v súčasnosti, že je to obrovský fenomén s obrovskou základňou ľudí, ktorých to zaujíma a baví, či už tej laickej alebo hráčskej rovine, alebo aj odbornej, profesionálnej. Ale je veľké množstvo vecí, ktoré sú podľa mňa o mnoho okrajovejšie, ale možno o to aj zaujímavejšie alebo rovnako zaujímavé fenomény. Vidíte napríklad demoscéna, ktorá je vlastne tiež inak veľmi, veľmi úzko prepojená hlavne s tou rannou videohernou tvorbou. Takže o tej zbierke sme sa bavili, teda vznikla v roku 2017, venuje sa teda historickému výskumu archivácií hier, vytvorených na slovenskom území alebo slovenskými tvorcami. Opäť, tiež to tu už bolo spomenuté, že celá akoby táto kultúra archivovania digitálneho obsahu a digitálnych hier je podľa mňa na našom území, je možno, že aj v Čechách relatívne v plienkach ešte, takže veľa vecí je viacej riešených pocitovo ako nejak veľmi akademicky a veľmi odborne. A aj toto naše rozhodnutie venovať sa primárne slovenským hrám a slovenským tvorcom s presahom teda pred 89. československých hrách, ale slovenského pôvodu je čisto pragmatická záležitosť, ktorá vychádza z toho, že keď sa pozrite aj tuto na publikum teraz, tak za Slovensko som tu ja a niekde asi Michal Kabát, hej, a za Čechy ste tu vy všetci. Takže akoby tá scéna, ktorá má záujem o tú problematiku a ktorá sa venuje tomu historickému výskumu, je o mnoho väčšia a ja si myslím, že nám stačí sa zatiaľ sústrediť na to Slovensko, lebo vy to určite za Československo a za Čechy potiahnete o mnoho efektívnejšie, je vás o mnoho viacej. Čo neznamená, že by sme sa tomu samozrejme radi nevenovali. Takže tak. A teda ja som veľmi rád a veľmi hrdý, že u nás na Slovensku vznikla distribučná spoločnosť Ultrasoft, ktorá je pôvodne teda slovenského pôvodu, ale distribuovala aj české a slovenské hry. A tu teda asi predpokladám, že veľa z vás veľmi dobre pozná tieto obaly od týchto hier, ktoré táto spoločnosť vydávala. Teda my sme veľmi šťastní, že aj takéto kúsky sú súčasťou našej zbierky. Čo teda si myslím, že nie je nejaké veľmi ojedinelé, že by sme sa mohli tým chváliť. Veľa ľudí toto má, ale zároveň je to akoby relatívne náročné tieto veci získavať. Takže tak. Čiže zaoberáme sa primárne tou archiváciou hier, ale aj ďalšími aktivitami, pričom teda nejaká naša základná filozofia alebo prístup k tomu je postavená na tom, že sa teda jednak snažíme hrabať tej histórii, uchovávať jednak fyzické kópie a obaly, ktoré same o sebe akoby hrami nie sú, ale sú tým artefaktom, ktorý je súčasťou toho celého, takže pre nás je to dôležité, už aj keby sme z tej kazety nič nevydolovali, čo zároveň nemusíme, pretože všetky tie hry sú už prakticky dávno vďaka komunitným projektom a komunitnému výskumu dávno zachované online. Takže vďaka Bohu za ľudí, ktorí to začali riešiť už pred 15-20 rokmi a bez nich by sme podľa mňa 3/4 tých hier už zachrániť ani nedokázali. No ale okrem teda toho, že by sme sa chceli, alebo že sa venujeme tomu historickému výskumu, sa snažíme nejakým spôsobom aj priebežne uchovávať digitálne kópie a rôzne artefakty súvisiace s digitálnymi hrami, nielen z minulosti, ale aj zo súčasnosti. Opäť vychádzajúc z toho, že je zbytočné akoby čakať, kým sa nejaké obdobie stane históriou a potom sa z hľadiska nejakého historického výskumu v ňom začneme hrabať. Podľa mňa ten prístup možno, že by mal byť skôr taký, že sa pokúšať tie hry zarchivovať, zevidovať a zachrániť priebežne tak, aby sme potom sa nemuseli v tej histórii hrabať a zachraňovať iba tie časti, ktoré nám nejakým spôsobom zostanú. A čo si myslím, že asi aj robí, predpokladám, aj Český filmový archív, alebo teda Slovenský filmový ústav, toto robí vlastne úplne štandardne. A čo súvisí podľa mňa potom aj s tým, čo si myslím, že je celkom zaujímavá téma, čo nám tu chýba teraz, je vlastne nejaká úprava legislatívy možno, alebo niečo takého, ktorá by upravovala alebo nejakým spôsobom prikazovala napríklad aj filmovým tvorcom automaticky odozdávať nejaké buildy, kopie hier, dajme tomu nejakú dokumentáciu. Viem, že to je citlivá záležitosť, ale podajme tomu nejakom uplynulom čase 10-15 rokov automaticky do takýchto archívov, ktoré sú na to stávané, aby to vedeli archivovať. Podobne ako to má napríklad literatúra na Slovensku, kde máte niekoľko vybraných knižníc a národných archívov, do ktorých automaticky každé vydavateľstvo musí odosielať niekoľko kópií kníh.
A zároveň teda okrem toho, že sa venujeme tým hrám samotným, teda digitálnym kópiám a hrám samotným a tým obalom hier a všetkému to okolo, tak sa pozeráme vlastne na tú hernú scénu alebo na hernú komunitu aj z takého širšieho pohľadu, lebo z nášho pohľadu je to akoby sociokultúrny fenomén, ktorý je dôležitý aj to jeho okolie samotné, čiže celá tá kultúra hrania, spôsob toho hrania, ako sa hry hrali, kde ich ľudia hrali, čo na to používali. Není pre nás rovnaký emulátor v porovnaní, dajme tomu, s pôvodným hardverom a takéto záležitosti. Takže snažíme sa zbierať aj rôzne predmety takéhoto typu, teda prevažne alebo takmer výhradne slovenského pôvodu, zo pár ich máme a opäť to sa akoby vracame slučkou k tomu, že pracujeme pre Slovenské múzeum dizajnu, takže to Slovenské múzeum dizajnu, ak by toto nebolo, konkrétne tento krížový ovládač by nebol súčasťou zbierky multimédia a hier, tak by bol pravdepodobne súčasťou zbierky funkčného dizajnu alebo produktového dizajnu. Takže vlastne aj takéto veci sa snažíme zbierať a tí z vás, ktorí zbierajú podobné záležitosti, asi dobre viete, že je to relatívne náročná záležitosť, pretože nie len naša inštitúcia, ale pravdepodobne aj vy všetci zvádzate nepretržitý nekonečný boj so všetkými Aukro a bazošovými súkromnými zberateľmi a je to celkom výzva a náročné, ale teda my máme tú výhodu, že vďaka tomu, že sme múzeum dizajnu, tak máme aj nejaký veľmi, veľmi limitovaný budget na akvizície, takže vieme si dovoliť vlastne občas týchto zberateľov prebidovať. Inak taký celkom fajn vec, keď ste vlastne súčasťou takéto inštitúcie, je aj to, že ľudia vám vlastne fandia trocha viacej ako nejakému random človeku z opačnej strany Slovenska a keď počujú meno alebo názov Slovenské múzeum dizajnu, tak sú akoby o mnoho náklonnejší, o mnoho ochotnejší sa baviť s vami a prípadne aj znižovať cenu oproti súkromným zberateľom, takže v tomto máme akoby ako štátna inštitúcia dosť veľkú výhodu. Ďalej nás zaujíma rovnako interná a externá dokumentácia, kde teda nechcem zachádzať nejak veľmi do detailov, ale primárne tú internú a externú dokumentáciu rozdeľujeme kvôli tomu, že pre nás interná dokumentácia je akoby dokumentácia primárne pochádzajúca od samotných tvorcov hier, takže to sú rôzne design dokumenty, manuály, korešpondencia, asety, rozpracované buildy, ja neviem, dema, alfa verzie, prakticky čokoľvek, čo sú nám ochotní dať, v čom by sme sa mohli rýpať a vďaka čomu by sme mohli napríklad skúmať proces celého vývoja tej hry, nie len vlastne ten finálny výstup a tú finálnu verziu. A tá externá dokumentácia je zasa dokumentácia, ktorá je primárne, to sú akoby časopisy, recenzie, let's play videá, rôzne iné príspevky, ktoré nepochádzajú priamo od tvorcov, ale nejakým spôsobom popisujú a reflektujú tie hry. A tam zasa vychádzame z toho, že teda ak by niekto v budúcnosti sa snažil riešiť historický výskum, tak pravdepodobne bude asi chcieť nejakým spôsobom zohľadňovať a pozerať sa aj na dobovú reflexiu tých diel. Čiže nie len samotné tie diela, ale aj tá dobová reflexia akoby je potrebné, aby bola podľa mňa zachovaná a o to sa teda snažíme aj my. Takže zbierame ku každej hre, máme akoby zložku a zbierame k nej recenzie, videá a takéto záležitosti. Nehovoriac teda o tom, že pravdepodobne niektoré hry v súčasnosti nám v tej podobe, v akej sa hrali a v akej reálne existovali, pravdepodobne po vypnutí serveru v podstate zaniknú, takže nakoniec je možné, že akoby hlavná vec, ktorá nám z toho zostane, okrem teda nejakého buildu nerozbehateľného, bez toho, aby sme ten server opäť zapli a nahnali tam 1500 hráčov, napríklad teda bavíme sa o MMORPGčkách, je síce fajn, že sa tam dostanem sám, ale bez tých 1500 hráčov to nie je tá zamýšľaná hra, ako by mala byť, tak nám pravdepodobne vlastne zostanú hlavne tie let's play videá a táto externá dokumentácia do budúcnosti. No a potom teda taká malá časť toho je aj oral history, rozhovory s rôznymi tvorcami. Teda ďalej vedieme aj evidenciu, čo je teda nejaká forma databázy. Bude tu mať, myslím, vstup aj Vision Game, ak sa nemýlim, čo je teda úplne fantastický a úžasný projekt. My vedieme podobnú evidenciu tiež, ale opäť postavenú trocha na inej filozofii, kde teda pre nás sú zaujímavé také tie strašne nudné
nezaujímavé záležitosti, ktoré bežného človeka, keď si chce pozrieť niečo o tej hre a dozvedieť sa rok jej vzniku alebo nejakých tvorcov, štúdiu a podobné veci, tak toto všetko tam samozrejme je, ale nás zaujímajú napríklad aj changelogy updateov, cheaty, kompatibilita, hardwareové nároky, rok vydania, cena v deň začiatku predaja a podobné metadata, ktoré zbierame. Opäť toto je niečo, čo existujú, myslím, na to nejaké štandardy predpísané, alebo teda viacero inštitúcií už riešilo nejakú štandardizáciu a výber týchto metadát pri hernej evidencii. My sme nešli zatiaľ podľa nejakého štandardu, opäť zase skôr tak nejak pocitovo viac. Ale hej. A teda nie sú to len metadáta, ale aj tie druhy dokumentov spomínané, pod to spadá aj tá dokumentácia a potom obaly z hier, ktoré tiež vlastne sú svojím spôsobom veľmi dôležité, hlavne pri tých starších hrách sa primárne z obalov vlastne dozviete veľké množstvo relevantných informácií pre ten výskum. A taktiež pri tom 8-bitovom období, kde sme si to mohli dovoliť, tam máme už zaradené aj nejaké kopie hier, ktoré sú voľne dostupné. A ďalej teda máme web, ktorý momentálne je v takom akoby limbo alebo skoro až polorozpade, lebo nie je úplne udržiavaný, ale teda pokúšali sme sa aj o takúto formu verejného výstupu, čo vlastne by malo byť akoby preklopenie tej internej databázy do verejnej formy. Tam momentálne teda síce máme v evidencii nejakých 1500 zaevidovaných hier, 1200 zaevidovaných hier, ale na tomto našom webe sa nachádza možno iba pár desiatok hier vychádzajúcich z toho 8-bitového obdobia, kde sa teda dajú vidieť niektoré tie ukážky tých metadát. Máme tam aj tie let's play videá ku niekoľkým hrám, rozhovory, celkom peknú galériu, ak by ste si chceli pozrieť, tak tam vlastne budete vidieť aj väčšinu zbierkových našich predmetov, ktoré máme v tej zbierke. Ale teda, hej, cieľom pri tomto webe je budovať ho postupne a vytvoriť nejakú formu trocha odbornejšie zameranej databázy, ktorá by mala slúžiť ďalším výskumníkom na nejaký výskum. Dobre, no a teda tým, že sme múzeum dizajnu, ktoré vlastní aj svoju vlastnú galériu o poschodie nižšie, galériu Satelit, ktorej sa pravidelne odohrávajú rôzne výstavy, tak sa nám už podarilo zorganizovať aj niekoľko výstav. Úplne prvá výstava tej zbierky multimédií sa nazývala Piráti a pionieri, odkazujúc teda jednak aj na takéto veľmi uvoľnené obdobie, kde ešte vnímanie vlastne duševného vlastníctva bolo v úplných zárodkoch v Čechách a na Slovensku a pionieri teda s odkazom na to, že sme sa ešte nachádzali v socializme a zároveň to boli jedni z prvých tvorcov. Názov vymyslela Maria Ryšková, podľa mňa úplne nádherný. A toto bola teda výstava, ale bola to taká veľmi jednoduchá, veľmi maličká výstava s 5 vybranými hrami z tohto obdobia, ktorú sme robili na pôvodnom hardvéri. Mali sme didaktiky EMA, didaktiky Gamma a po celom Slovensku sme zháňali a zohnali asi 7 alebo 8 televízorov Tesla Color Oravan, keďže sme chceli farbu pri tých hrách. No a táto výstava trvala vlastne nejaké cca 4 dní počas festivalu Fest Anča v Žiline, čo je obdoba Anifilmu, možno, že poznáte Anifilm. No a vlastne počas tejto výstavy nám z tých 5 počítačov, alebo z 6 počítačov, ktoré sme mali, prežili 4. A z tých 8 televízorov, myslím, že 2 sa pokazili. Takže po tejto výstave sme si povedali, že je to síce super skúšať to na tom pôvodnom hardveri, ale či to stojí za to na každej výstave zničiť, ja neviem, tretinu vlastne celej našej hardverovej zbierky, je otázne. Takže potom vlastne pri tej druhej výstave sme sa už troška orientovali trocha inak. A tá druhá výstava bola relatívne veľká, odohrala sa pred rokom, volala sa 8-bit, teda opäť odkazujúc na hardverové obdobie 8 bitov v Čechách a na Slovensku na prelome 80. a 90. rokov, ale bola akoby o mnoho komplexnejšia a svojím spôsobom to bol taký veľmi komplexný výstup vychádzajúci zo všetkých aktivít a artefaktov tej našej zbierky hier a zbierky multimédií, kde sa teda táto výstava snažila nejakým komplexným spôsobom pokrývať celú tú scénu, tie začiatky tohto obdobia, tú hernú vývojárskú kultúru, ale aj kultúru hráčov, čiže poňať to tak veľmi obšírne a pokúsiť sa ukázať tam všetko, aby sme ako tak teda docielili vytvorenie nejakého uceleného obrazu
toho obdobia tej kultúry, v ktorej vznikala. Takže veľkú pozornosť sme tam venovali časopisom, ktoré tiež máme vo svojej zbierke, ako je FIFO Beat alebo Ricky. Tých máme naozaj veľmi veľa. Ostatným sme sa zatiaľ ešte nezačali venovať, lebo tam je opäť problém teda toho súkromného zberateľstva, tej nesmiernej popularity videohernej kultúry, kde cena niektorých kusov časopisov sa už pohybuje v desiatkách eur. Obzvlášť Ricky je nesmierne drahý a veľmi ťažko zohnateľný. Ale teda pri týchto časopisoch sme prezentovali akoby tú reflexiu a tie publikácie samotné, ale aj obsahovo boli veľmi zaujímavé. Niektoré tie časopisy, a možno ako niektorí viete, tak v niektorých číslach sa napríklad riešila problematika toho pirátenia. Je to v poriadku, nie je to v poriadku. Samozrejme, Bit to odsudzoval, pretože vydavateľom Bitu bola spoločnosť Ultrasoft, čo bola tá prvá distribučná spoločnosť. Takže veľké množstvo fenoménov tej doby bolo tam akoby zachytených, aj veľké množstvo zábavy typu diskety sú v budúcnosti a podobné záležitosti. Takže tak, potom sme mali, ako vidíte na tom druhom obrázku, neviem, je to vidieť asi, sme chceli teda vytvoriť nejakú kvázi modelovú obývačku, aby bolo vidieť, že ako to možno, že v tej dobe vyzeralo. Tie plány boli ambicioznejšie, ale teda nakoniec to skončilo pri 2 kreslách a nejakých skrinkách. V tej telke v Lúpe bežal výber slovenskej demoscény, takže mali sme tam zahrnutú aj tú spomínanú demoscénu, aspoň okrajovo. A na pozadí vlastne vidíte veľké plagáty niekoľkých vybraných hier z toho obdobia, ktoré opäť popisovali. To sú vlastne, vizuálne sú tam vždy loading screeny z tých hier a potom v popisoch je vysvetlené vždy, čo to bolo za hru, prečo bola nejakým spôsobom zaujímavá alebo významná, sú tam tvorcovia, rok vydania a podobné záležitosti. A ďalej sme tam teda mali aj hardware. Opäť máme to šťastie, že na Slovensku sa teda naozaj vyrábalo relatívne veľké množstvo pôvodného originálneho hardwareu, ako sú PMDčka, didaktiky, ZX Spectra, mali sme tam jeden počítač Maťo, myslím, že aj niečo z Japonska, čo sa u nás predávalo v 80. rokoch, teraz som zabudol, Sharpy a podobné, ale primárne teda počítače slovenskej výroby, nič z toho nebežalo, všetko bolo len za sklom, lebo sme si teda už nechceli dovoliť to zničiť, aj keď to je to taký začarovaný kruh, že keď to zapnem, tak to zničím, ale keď to nikdy nezapnem, tak vlastne je to iba akoby kus nejakého hardwareu, na ktorý sa dá pozerať. Takže je to taká dilema, že čo s tým vlastne robiť. No a potom teda vďaka tomu, že my tie akvizície, ktoré robíme, tak nemáme iba vďaka tomu, že nakupujeme aktívne veci, ale častokrát nám ľudia veci do muzea aj nosia a nechávajú, aj také, čo nechceme napríklad, takže máme obrovské množstvo krabíc so všetkými CDčkami, disketami, zbytočnými programami, aj také konzoly, ktoré možno pre nás nie sú zaujímavé a nechceli by sme, ale nevyhadzujeme to samozrejme, väčšinou sa to snažíme nejakým spôsobom vytredovať za veci, ktoré sú pre nás relevantné, aby teda zase robili radosť nejakému súkromnému zberateľovi, to, čo my nepotrebujeme. Ale medzi týmito vecami sa častokrát vlastne objavujú aj rôzne amatérske záležitosti alebo neoficiálne vydania, alebo ako vidíte na tom pravom obrázku, kazety s desiatkami nahraných hier, ktoré sú teda rôzneho pôvodu. Väčšinou sa tam neobjavuje nič, čo by sme už nemali. Nie sú tam žiadne skryté poklady, ale aj takéto samotné materiály vlastne sú pre nás zaujímavé, lebo sú súčasťou a boli súčasťou tej kultúry. Takže máme tam ukážky aj rôznych takýchto kaziet alebo rôzne časopisy s návodmi a mapami na štvorčekových papieroch, ktoré si ľudia kreslili a podobné záležitosti. Takže takto nejak vyzerala tá výstava. Toto je, naľavo je ukážka z výstavy 8-bit, toto sú tam, kde sme spiekli tie didaktiky a napravo je ukážka, inak všetky ostatné obrázky, okrem toho jedného naľavo sú z tej výstavy 8-bit. Toto bola jediná hra, ktorá bola tak akože slávnostne prezentovaná, že zahrajte si, je to hra Quadrax od spoločnosti Cauldron. Paradoxne toto bola MS-DOSová verzia tej hry, takže nie je tá 8-bitová. Tá hra vznikla v 2 verziách, ale rozhodli sme sa kvôli tomu, že sme chceli niečo, čo by bolo čo najprístupnejšie a čo najjednoduchšie hrateľné pre tých ľudí, pre tú MS-DOSovú verziu, ktorá vyslovene bola iba, že chytím klávesnicu a môžem sa hrať. Aby ľudia mali z toho zábavu trocha a nemali tam tú frustráciu tej manipulácie s tými 8-bitmi, nahrávanie, resetovanie
zasekávanie kláves a podobné veci. Ale samozrejme z toho 8-bitového obdobia potom, a to tu není nikde na obrázku, ale ešte v jednej miestnosti sme mali akoby normálny počítač s emulátorom a jedným folderom zo zbieraných asi 40 českých a slovenských hier z tohto obdobia, ktoré sa mali možnosť ľudia zahrať. Akurát problém bol v tom, že aj tie zdroje sú, už musím rýchlo, tie zdroje sú dosť obmedzené, takže sme tam nemali nikoho, kto by mohol asistovať tým ľuďom, aby dokázal tých ľudí obslúžiť a aby si tie hry mohli zahrať. Tak ako všetci možno viete, je to dosť náročné manipulovať vlastne s tými 8 bitmi. Pre človeka, ktorý s tým skúsenosti nemá, už som skoro na konci. Jedna taká ešte dôležitá aktivita, tie nedostatky možno aj preskočím, je teda, že sme realizovali projekt prekladov dobových hier, čo je podľa mňa že celkom zrušujúca, zaujímavá záležitosť, ktorá zožala aj celkom veľký úspech v zahraničí. A teda myslím, že Jaro, vy ste robili niečo podobné, ale vy ste robili vlastne remakey, ak sa nemýlim. My sme robili to, že sme vyslovene vyťahovali texty z romiek, z pôvodných súborov tých hier. Robil to Slavo Lapský, čo je inak vývojár prvej DRM ochrany na 8-bitové hry na Slovensku, v tom období, kde to ešte bolo aktuálne. Takže kruh sa uzatvoril. On nám vyťahoval tie texty, ktoré sme potom s profesionálnymi prekladateľmi z Fakulty translatológie Vysokej školy v Bratislave prekladali. A celé sa to vkladalo naspäť a výsledkom toho, teda ja som na to veľmi hrdý a mám z toho obrovskú radosť, je to, že máme vlastne normálne romky 8-bitových hier, ktoré sú nahrateľné na kazety, alebo teda sú nahrateľné z nejakého audio média priamo do pôvodného hardveru, tak ako by ste to robili v dobe, kedy tie hry boli aktuálne a sú hrateľné tie preklady anglické na originálnych počítačoch, na Didaktiku a ZX Spectre. Takže toto je super, to sme vypustili do sveta spolu s nejakými pridanými manuálmi, nejakým kontextom, ktorý sme k tomu napísali, návodmi. Celkovo sa nám podarilo preložiť asi 25 takýchto hier a teda písalo sa o nás v Kotaku, aj z Ars Technica o nás písala, takže celkom veľký úspech. Zo pár podcastov o tom vzniklo, veľmi sa z toho tešíme. Spravili sme tú chybu, že v prvom roku sme to vydali bez manuálov, prvých 10 hier. Vtedy to malo akoby taký ten veľký boom, ľudia si to zahrali, ale nevedeli, ako to hrať, lebo všetko sú to prakticky amatérske hry, ktoré samé ešte nemali ustálené akoby nejaké štandardizované ovládanie a konvencie a potom v tom druhom roku, kde už to nás nemalo, už sme doplnili tie manuály, lebo sme sa poučili, ale už bolo trocha neskoro. V každom prípade fantastický projekt, všetko to bolo zamerané na textové adventúry, ktoré v živote nikdy vlastne v angličtine nevyšli a zároveň ranné obdobie, takže bolo podľa mňa potrebné a fajn to dostať akoby do zahraničia aj pre iných výskumníkov a iné inštitúcie. Nedostatky preskočím, málo peňazí, málo ľudí, bla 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 a hej, samozrejme všetky štandardné veci, ktoré asi každý z vás dobre pozná a to je všetko. Hej, ďakujem pekne.